Nakup si hry na G2A, link nájdeš dole v popise. LEGO vydalo začiatkom septembra kolaboráciu s Dungeons & Dragons, vytvorili zberateľský set figúrok, keďže mám rád fantasy, aj LEGO, máme tu všetkých 12 figúrok a budeme ich dneska unboxovať. Pri vyberaní konkrétnych figúrok som použil mobilnú aplikáciu BrickSearch, ktorou naskenujete QR kódy tuto na spodu tých krabičiek a ukáže vám, čo by malo byť vo vnútri. Čiže by sme tu mali mať všetkých 12 figúrok a ja dúfam, že ma teda tá aplikácia neoklamala. Som zvedavý, ako budú vyzerať, videl som ich iba na obrázkoch. Som rád, že LEGO robí aj takéto kolaborácie a že si uvedomilo, že ich cieľovka nie sú len deti, ale aj dospelí ľudia a vytvárajú takéto zberateľské, zaujímavé kolaborácie a takisto aj sety, napríklad mali aj Dungeons & Dragons set, ktorý stojí asi 400 €, ale vyzerá dobre a dokonca sa dá aj hrať ako normálne scenario. Dosť bolo rozprávania, poďme unboxovať. Je ich teda 12, čiže ich postupne všetky pootvárame a uvidíme, či sa mi podarí celý set získať. Verím, že áno. Takto vyzerá balenie, kedysi boli tie minifigurky v sáčkoch, prešli na krabice, aby sa to teda nedalo ohmatávať, ale tak viete to stále naskenovať, keďže už je veľa týchto aplikácií, ktoré to dokážu. Nechám sa prekvapiť. Ty kokos, tam je nejak... Ježiš, milión dielov. Máme tu čarodejnicu. Je tu aj napísaný názov priamo tej figurky. Tu sú vlastne všetky jednotlivé figurky, ktoré môžete mať. Máme tu Tasha the Witch Queen. Čiže máme tu kráľovnú čarodejníc. A tu to vyzerá dosť dobre. Má tu takýto špeciálny headpiece, že má vlastne vlasy spojené s čarodejníckým klobúkom. Není nejaký komplikovaný ten build. Aha, majú dvojstranné hlavy, obojstranné teda. Dáme takúto, kde sa smeje. Páči sa mi, že pridali takú textúru na ten spodok tých podstavcov, lebo kedysi, keď som ešte bol menší a zberal som LEGO figurky, tak to bolo iba také čierne, defaultné. Dosť dobre vyzerá táto figurka. Veľmi sa mi páčia tie detaily a jak to urobili, že to má full print telo, aj nohy má dvojfarebne printnuté. Ja vám to skúsim do druhej kamery ukazovať, ale je to starý foťák, čiže boh vie, jak to bude vyzerať. Urobím potom ešte na konci detaily na všetky jednotlivé figurky. Strašne veľa súčiastok vždycky vypadne, na to nie som zvyknutý. Aha, tu máme... Toto je drak, Tiefling Sorcerer, čiže toto je nejaký magiš. Toto mi spomínal Roman Woody, s ktorým sme vlastne objednávali obidvaja tieto figurky. A spomínal mi, že majú vlastne dvojohlav a ženskú a mužskú, že si to viete v podstate customizovať a viete to teoreticky využiť do vašej D&D session, kebyže chcete. A dobre to vyzerá, tie rohy, aj ten chvost. Tu má draka, toho mu dám do ruky. Páči sa mi kvalita printov aj toho, toho príslušenstva, ktoré k tomu je. Zatiaľ, akože, veľmi sa mi to páči. Fakt, je to super prevedené. A toto by mal byť elfský bard, ak sa nemýlim. Elf bard, áno, presne tak. Čiže máme tu elfa, barda, ktorý tiež veľmi dobre vyzerá. Má takú zelenú vestu. Čo je za ksicht ten druhý? Že tak vrešte. A to má akože spievať. Dáme mu ženskú hlavu a bude spievať. Fú, no neviem, akože s tými vlasmi asi mu dám tú mužskú hlavu radšej. Počkajte. To mi pripomína z Dark and Darker barda, ak niekto hrávate. Takto vyzerá elf bard. Ako ďalšie tu máme, to vyzerá ako druid, halfling druid, čiže taký v podstate gnóm, druid. Neviem, že jak presne sa rozdeľuje v Dungeons & Dragons universe všetky tieto rasy. Ja to berem podľa WoWka, keďže ja som WoW hráč, to v podstate nazývam všetko podľa WoWka. Aha, tento má polovičné nohy, ale nedajú sa hýbať, nie sú to tie nové špeciálne, ktoré sa dajú hýbať, sú to statické polovičné nohy. Ale jak sa stáva táto stavka? Počkajte, to si musím pozrieť podľa obrázku. No, tu máme ukázané, ako sa stavá palica. Ešte má vlastne hlavu. Toto vyzerá jak tier 2 setová helma z WoWka na druida. A to je tiež brutálne kvalitne to je spravené. To je proste špeciálny mold a je to kapuca spojená s takými parohami. Má vrabca v hrsti, má palicu. Vyzerá teda, že aplikácia neklamala a všetky by mali byť unikátne a tie, čo som chcel, aby boli. Takže
Toto by mal byť Warlock, ak sa nemýlim. Git? Warlock. Neviem vôbec, čo za rasu je Git, absolútne netuším, kľudne ma poučte v komentároch. Neviem, že či to sú tiež unikátne moldy, alebo už v nejakých LEGO setoch boli použité tieto zbrane, ale vyzerajú veľmi dobre. A Git nie sú náhodou takí tí, čo bol v Baldur's Gate, tá jedna, taká tá, že mutácia, neviem, či orka, alebo goblina, alebo čoho to bolo. Dáme jednu dýku do ruky a stavku. Strašne veľa je aj navyše kúskov, mám tu ešte jedny shouldery navyše, jednu dýku navyše. Si môžem upgradenúť niektorú figurku, keby chcem. Tak to vyzerá, takto má oko na palici. A máme tu, OK, Počkať, tak toto je extrémne brutálne. Keby toto ukážete môjmu 10-ročnému ja, že bude existovať LEGO minifigúrka dračieho bojovníka, tak by som vám neveril. Tak toto brnenie, ja si pamätám, keď brnenia boli iba taký plastový nátelník, ale tu máte normálne, že full set, ty kokos, tier piece, shoulder s chestou spojené, nohy sú tiež dokonca double printed, či? Z bokov sú printnuté, spredu sú printnuté, má to taký tabard pod tým, ten armor je neskutočný, strašne dobre vyzerajú tie shouldery. Ja mám rád vo fantasy hrách aj vo filmoch také tie masívne shouldery obrovské a toto je presne také. Keď budú Draktyry ako warriory čoskoro v novom peči, tak takto budem vyzerať. Takto budem ja vyzerať, budem tankovať. Mega pekne to vyzerá. Toto je zatiaľ asi moja najobľúbenejšia figurka. Už máme posledných 6 pekov. Toto by mal byť vampír, počkajte. Strad von Zarovich by to mal byť. Neviem, že či majú tie postavy aj nejaký reálny lore, alebo to je len tak urobené, že aby mali nejaký charakter. Dajme mu takýto agresívny face. Ty kokos, jaký meč! Dosť zaujímavé môže byť, si kúpite všetky tieto figurky, tak si môžete potom nakombinovať jednotlivé veci dokopy a urobiť si vlastne úplne, že custom postavu na nejakú vašu D&D session, keď hrávate. Celkom default figurka. Asi popravde najmenej zaujímavá z tých všetkých, čo tu zatiaľ boli. Máme tu ako ďalšieho, počkajte, Zas tam, proste je zas tam. Neviem, aký je tento týpek rasy, alebo čo, vyzerá jak lich, vyzerá jak taký undead. Čo má v ruke? Aha, on má nejakú fireball u kasti. Ty kokos, toto tiež vyzerá zaujímavo. To bude mať róbu, ktorú musíme skombinovať. Jedna ide hore časť a druhá ide dole. Keď som bol malý, tak som mal spolužiaka, ktorý tieto LEGO plášte nenavliekal na krk, ale navliekal to cez ruky. Som mal na to vždycky nervy. Tento má jednostrannú hlavu, pretože je plešatý, nemá žiadny headpiece. Tá róba tomu strašne pridáva. Posledné 4 peky. A tu máme Mind Flayera. Jak sa volá tento panák? Mind Flayer, čiže iba tak defaultne. Je tu Mind Flayer a má tu so sebou takého peta, ten mozoček, čo tak s ním behal. Mega pekne je urobený ten mozog. Tu ešte do kamery. The Lady of Pain. Prečo má čiernu? Aha, lebo ona má masku. A tá maska je taká z gumy, je taká gumenná. Aha, na tom má stáť, lebo má akože levitovať, čiže má byť na tom podstavci a do toho má mať kombináciu je to nejaká runa? Nejaký artefakt, neviem čo to je. Toto sa mi ľúbi, ako levituje, ako to celé vyzerá tak epicky. Takýto dlhý plášť máš po zem. Posledné 2 peky a mali by sme tam teda mať, ak sa nemýlim, Arakora Rangera, to by malo byť v jednom a v druhom by mal byť Dwarf Barbarian, čiže trpazličí barbar a Arakora Ranger. Tu máme Rangera, yes, čiže máme reálne kompletný set. Aplikácia BrickSearch neklamala, takže ak náhodou niekto chcete ísť iba po konkrétnych figurkách a chcete si na istotu proste vybrať, tak odporúčam aplikáciu BrickSearch na telefóne. OK, tento vtáči muž má špeciálny mold nôh, že má také jak jastrabie proste nohy. A tie krídla, čo ti... OK, tu má luk a toto je čo? Chihuahu, tu má, to je akože hunter, tak má Chihuahu. Posledná figurka teda, ktorú idem zložiť, je ten trpaslík barbar. OK, a toto je nový typ sekery. Ja si pamätám, keď LEGO malo také sekery, čo ste museli z každej strany jednu nastoknúť a toto je vlastne ako rovno jeden kus. Posledná figurka hotová. Zoradím ich sem všetky a môžeme si nejak o nich povedať viacej.
Takto ich mám všetkých zoradených. Fakt ma to prekvapilo, akože čakal som, že to bude vyzerať dobre, ale vyzerá to ešte lepšie, ako som si myslel. Fakt je to neskutočne dobre spracované. Tieto stáli myslím, že 4 eurá, lebo som ich nakupoval v množstve väčšom a myslím si, že fakt sú hodné tej sumy, lebo každá jedna z tých figúrok má niečo zaujímavé a majú proste špeciálne headpiece a tak ďalej. Určite som rád, že mám celý set, bude to pekne vyzerať. Chcem si na to zohnať ešte takú tú výstavnú vitrínu legovú, takú proste, kde si ich môžete poukladať. To bude potom niekde na poličke zapadať prachom. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Napíšte do komentu, aká figurka sa vám páčila najviac, poprípade, či ste si ich vy sami objednali a či ste vedeli, že takéto niečo napríklad vyšlo. Choďte na Gymbeam kód EVGEN5, nakúpte si nejaké vitamíny alebo veci na cvičenie, zdravú stravu. Choďte na Volt kód EVGEN a bežte si pozrieť nejaké z týchto ďalších videí, ktoré som nakrúcal. Ďakujem ešte raz za sledovanie, majte sa a užite si víkend.